Vítajte pri ďalšej časti, vítam všetkých fanúškov. Dnes by to už konečne sme mali zberať aj tú úrodu z tých nových vecí. Vidno, že i tu vpravo už obilie dozrelo. Rýchlosť, mám reálny čas, takže dnes to bude frmol. Tak narýchlo prejdem tie vajíčka. No, môžem, že keď... Nie, prejdete... Pokiaľ neprejdete presne podľať neho, že o to nevezme, ale... No, budeme to riešiť tak vajíčok hore dole. Hlavné je, že tu nám treba kosiť. Môžeme si to dať takto. Tak to je možno rýchlejšie. Keď si dáte tie polia, to vidno, že dozreté je aj to spodné, to sú tie zemiaky. Rastie a dozrievajú aj tie to vzadu. Toto, ale pripravenko sklizni na žatvu, to je 24, 29 a 30, takže nasadíme všetko, čo máme. Predáva slamu. To by malo stačiť. Hore máme dve auta. Tatrovka tá je naproti. Sa otočí, môžeme už rovno aj zbierať. Nie sú to veľké lány. To mám napísané, že pripravené na žatvu. Česky sklizni. Tak či tak je to žatva, lebo posenie. Posenie ho. Zastal by to, že niekto kosí, je dosť veľký na to, že by to skosil rýchlo. Ale... No, teraz sype. Dáme na to spodné poličko. Zatiaľ ten veľký ešte stále pracuje dobre. A plečka je veľká, tak neviem. Vystanem tak, že by to bolo plné. Máme skultivované. Máme tu dole posadenú už aj repu. Zrejme, ako som prestal natáčať, tu repu prestalo sadiť, ale to nevadí, pretože máme dosť čo zbierať. Vidím, ako je tam ten, tento by sme tu dali kosiť. Počkaj. Brigádnik tu začal robiť nejaké také podivné tieto úlopriečky. Z toho boli nejaké tie malby vodlí. Že kosy sa vyšeletili na ďalšie pole, nám si tak pšenicu, ideme ďalšie kolečko, ako sa otočí, lebo tiež je dosť naplnený kombajn, je maličky pracuje. Keď otočím na ďalšie kolečko, lebo nechcem chodiť po tom mobily ako núzovo to robím, ale je to také, no. Ináč by sa myslím dohodli, keby tu reálne boli a sa kosilo. A zbere celú šírku pekne, on to má párkrát. Široký stroj, škoda by tam stál. To všetko pekne dozrelo. Prípadne potom zapojíme z dola. Keď ten malý štvorček tu skončí.
Tam jeho nech sa otočí. Zbytočne nestal, tak lepšie je to sypať za jazdy, ale pri tom reálnom čase, ktorý máme nastavený teraz, to nie sú takí stresy, ako keď sme mali nejaký mobilom, keď stlačíte tú osmičku nad písmenkami, tak vám zrýchli čas až po 120 násobne, no to sypal tak čo keď nevadí, ale on stále pracuje, zatiaľ pracuje ten maličký. Myslím, že viac skôr sa naplní ten veľký, pretože nemôžeme na ten malý. Tento starší kombajn síce málo berie, malú šírku, ale má zrejme aj malý ukladací priestor na to zrno. Vieme, či táto lečka vôbec vystačí na to. Vyzerá, že aj ide pracovať, takže toto by stačilo. Raz sa necháme, nepracuje. Naše lečko sa môžeme venovať. Dnes by sme šli do tejto 3. No ani z toho nemáme tak veľa, toto vyzerálo. Pomôžeme tomu tam hore. Dokosiť. Ja chcem byť, aby bolo rozsýpané ako pozbierané, ale to je za to, lebo on to pustí, keď on chce. Keby som to reguloval ja, aby takéto problémy neboli, ale je to niekde tu, bo to je široké, nech to tak nezavadzia si kde. Máme to tak či tak prázdne, neviem koľko šlo vonku, koľko nie, to je jedno. Vystúpime, vysypeme jednu vlečku, najmenšiu, ale najtlnšiu možno. Aj to teda má tam asi dosť. Sa pozrieť tu a pozrieme sa do toho pička, kto nám to píše. Asi možno už aj hej. Rastie, dobre. Stíhame. Zemiačiky sa blíži zber. Sú takéto už skoro. Ale ešte vraj nie sú celkom. Máme, že rastie. Ale vystúpime.
Dáme si zmienko i misie ovládania XP rozloží kombajn. No, 8000. Tesla moto sú pekné peniaze. To je veľká vlečka, nejakú tam malá, čo sme mali niekedy. 8000 za Tesla moto sa rozhodne oplatí uzbierať. Ja som povedal, že pozrieme, jak zozrieva úvoda. Tak spravím ešte tieto dve. Dám S5. Je to čisté. To vytočíme. Potom to zastavím. Sa blíži čas, kedy kúpime mapku, no ale takto tie práce tu nikdy nekončia a ja myslím, posadené nemáme, takže hodné poličko to tam dokultivuje.
to sa nevadí, no. No aj nám to obráni. Asi tento hore už on končí. Ape nespí, na to sme čakali. Ape. Ideme to vyskúšať, ako sa to bude. Ideme to vyskúšať, ako sa to bude sypať. Skôr to bolo. Máme to prázdne. To je jednoducho to dalo. No, sypať sa to bude na nič. Stroj, to je jednoducho si zrejme. Zemiaky sme začali vyterať. Podá ma, že môžeme vyskúšať tú inú vlečku. To je lepšie. Taká vlečka. Tam si potom nafúhať, nevadí. To požia tu patrovku. To by viac nemal. Naše zemiakové pole, prvé zemiaky, sapre. No a to by sme tu dali na bok.
rezerva tentokrát, iba rezerva. Vyskúšame si, ako sa to bude vysypovať. No, tento nakladač to nemusí zväč. Naše prvé zemiaky sa sypú.
Čiže teraz máme zemiaky. To toľko sme ešte nemali žiadne. Plodiny veľa. Tu by sme túto časť mohli ukončiť. Vidno, že repa nám dozrieva pomaly. Traktor nachystaný. Ešte asi jednu vec, čo spravím. Keď je to podobné tamtému stroju, tak donesieme tu Tatru. Tá sa osvedčia najviac. No, ale výška. No, pôjdeme tesne kvôli nej, môžem to ísť. No a čo máme kde? Tento stroj tu dosadil tykovú repu. Myslím, že máme skoro všade teraz posadené. Musíme posadiť zase niečo iné. Keď sme tam mali málo, mali by sme posadiť repku a kukuricu by sme potom posadili a ten traktor presunuli tam, kde je tá siláž. Ale to si myslím. Čiže písmenko O. Povedzme repku a to sa nedá. Kukurica alebo repka s týmto, s touto siačkou. Dáme ho na repku. Písmenkom O dáme na repku. Komora doplniť. A tento bude sadiť. Poď tu zemiaky. Trošku vystriedáme tie traktory, tu tak stoja nečinne. Čiže potom vymyslíme. Jačmeň. Ideme zatiaľ do minusu, to mladí, to nie je problém. Som to tu ukončil a na budúce, ako náhle dozrie tá cukrová repa, tak si dáme ďalšiu časť a ukážeme si, ako budeme zbierať tú cukrovú repu. Dovidenia.